Celé to obdobie bolo veľmi náročné a veľa sme pracovali. Celý tím bol už časom aj vyčerpaný. Skutočne sa pracovalo po nociach, pracovalo sa cez víkendy. Pracovalo sa 24. decembra. Prvýkrát som si uvedomila, že táto práca nebude len povolaním, ale aj poslaním krátko po vymenovaní do funkcie. Už aj pred pandémiou prichádzali rôzne, politicko-spoločenské objednávky na nejaké urýchlené konanie pre niektoré žiadosti alebo pre niektoré schvaľovania, ktorým z odborného pohľadu niečo chýbalo, bolo potrebné niečo doplniť alebo niečo prepracovať. A namiesto toho, aby niektorí žiadatelia urobili tú poctivú prácu, tak hľadali, koho poznajú na Slovensku a ako by sa tieto pravidlá dali obísť. Teraz v kontexte tej histórie si uvedomujem, že to bol taký tréning asi pred tou pandémiou, lebo už vtedy sme nikdy z tých požiadaviek nezľavili. A požiadavky boli vždy pre každého rovnaké. Koniec koncom nie je to niečo, čo sme si tu vymysleli. Vychádza to z nejakej legislatívy, či národnej alebo európskej. Takže ten tréning bol už niekoľko rokov predtým, ako prišla vôbec pandémia. Ťažko hľadám najťažší moment počas pandémie. Celé to obdobie bolo veľmi náročné a veľa sme pracovali. Celý tím bol už časom aj vyčerpaný. Skutočne sa pracovalo po nociach, pracovalo sa cez víkendy. Pracovalo sa 24. decembra. Ja som 26. decembra tiež išla preberať vakcíny do Nitry. Aj zdravotníci veľa pracovali, ale aj úradníci veľa pracovali. Ale to, čo mi opakovane vyskakuje ako ťažké, bolo zafixovať rozhodnutia v nejakom čase. Bolo treba vždy rozhodnúť, urobiť nejaké rozhodnutie s nejakým púlom informácií a tie informácie sa neskutočne rýchlo menili. Oni prichádzali nové štúdie a nové výsledky každú hodinu. My sme museli často robiť rozhodnutie už v nejakom čase. Nemali sme ten komfort čakať deň, ani týždeň, ani mesiac, kým sa zverejnia nejaké nové výsledky alebo budú odpublikované nejaké nové dáta. Takže to, čo bolo náročné pre mňa a myslím, že aj predtým, bolo práve to rozhodovanie s informáciami, ktoré boli dostupné v danom čase. To, čo mi dávalo zmysel a to, čo ma motivovalo ísť ďalej, bolo, že som si robila naďalej svoju odbornú prácu. Napriek tomu, že bolo lockdown, tak my sme malý tým, sme tu fungovali, sme sa stretávali a od rána sme hľadali možnosti a posudzovali sme dané informácie, ktoré prichádzali. To znamená, to, čo mne dávalo zmysel ísť ďalej, je robiť si dobre profesionálne svoju prácu s tým presahom na verejné zdravie. Lebo za každým tým rozhodnutím my vždy máme toho pacienta, nech to znie akokoľvek ako klišé, ale my ho tam musíme vidieť, pretože my sme tá inštitúcia, ktorá keď niečo pustí na trh, či už je to liek, vakcína alebo zdravotnícka pomôcka, má dohliadať na to, že je bezpečná, že je účinná a že má tú farmaceutickú kvalitu. To znamená, tým cieľom je chrániť to verejné zdravie. Mrzí ma, že sme v situácii, kedy je vedecká obec a názory a fakty, ktoré prináša vedecká obec, stále spochybňovaná. A asi tou dennodennou poctivou prácou a transparentnou komunikáciou treba vrátiť tú dôveru späť. Obdivujem všetkých vedcov, ktorí opakovane, trpezlivo a znovu vysvetľujú, ako sa veci majú, že asi touto transparentnou a opakovanou komunikáciou verím, že sa vráti naspäť tá dôvera
v inštitúcie, ktoré koniec koncom boli zriadené preto štátom, aby chránili občanov. Že uniká nám ako keby tá základná premisa, prečo si nejaký štát vybudoval svoje štátne inštitúcie. Pritom boli zriadené preto, aby chránili tých obyvateľov v tom danom štáte. A toto je niečo, kde ten diskurs je potrebné vrátiť naspäť. Pandémia bolo obdobie veľmi výnimočné a pod takým časovým tlakom, profesionálnym tlakom sme predtým nepracovali. Ja si uvedomujem, aj vtedy som si uvedomovala, že keby sme neboli tak funkčný tím, tak to s najväčšou pravdepodobnosťou zvládli by sme, ale oveľa horšie. Ja som mala neskutočnú podporu, ale spoluprácu mojich kolegov. Ja som sa absolútne vedela spoľahnúť na ich odborný názor. Ja poviem, že my sme fungovali ako jeden tím, absolútnou profesionálnou, ale aj osobnou dôverou. A to bolo veľmi výnimočné. V mojom prípade môžem povedať, že ľudia a funkčný tím bol ten zdroj, ktorý urobil to gro práce profesionálnej.